Dobrý deň, vážení priatelia, milí fanúšikovia tipovania. Tu je Miro Tipper. Chcem poďakovať Antonimu Rudigerovi, obrancovi Nemecka, ktorý včera vlastným gólom zabezpečil to, že nám vo VIP vyšiel tip, že Škóti dajú gól. Veľmi pekne ďakujeme, Tony. A vyšiel nám tam aj druhý tip, 8,5 plus strely na branu dokopy. Takže dva úspešné tipy včera, pekné kurzy a tí, čo ste si to dali, tak urobili ste si radosť a ja som šťastný spolu s vami. Vy, ktorí mi píšete a chcete byť členom skupiny VIP, tak veľmi rád vás uvítam a stanete sa svedkami tých najlepších tipov každodenného videa, analýzy a ďalších zaujímavostí zo sveta športu a tipovania. Ostatní, pokiaľ sa vám moje video páči, lajkujte, zdieľajte, dajte si odber. Týmto sa lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Bye bye. Máme to.